Okej, takže tato video bude venku Beňu, mikrofon a svetlo, že dáte lajky, odbery a ľudia na to, že toto Beňa je super, som našiel, moja Beňa má ešte také veľa tých Beňí, takže to Beňa je tlaková, je super, že tu sa pušťava hlasitosť a tu takové, takže toto Beňa je super, tlaková Beňa, máme také 3 isté, veľmi dobrá Beňa, takže dávajte lajky, veľa komentáre, veľa odbery a veľa lajkov, takže to Beňa je super. To také svetlo, to je super svetlo tiež, dobre je to super, že tak. To je taký mikrofón, taký čo spievate, ja som že som chcel taký, že spievať, takže to je taký mikrofón. Takže Beňa je super, všetko dobré, dobrá venka, Beňa. Je tlaková Beňa, super, všetko tak. Má byť dobrá Beňa, tak, takže neviem, jak sa pušťava, to som je to dobrá Beňa a takže dávajte zhrnúť lajky, veľa komentáre, takže Beňa je super, tlaková Beňa a super Beňa, takže tak. To také svetlo je to, čo svietíte na vás, a je to super svetlo, tak. Tak, si dávajte lajky, takže toto video končím, dnes urobím 5 videá, dávajte lajky, veľa komentárov, čau.